Также чао, Тита, и там Курдон был опять канал Муслова ГЛП, а не в видео в Майкрософт Край Симулатору. Не с цитопедиями аж до кушит. Не мать и луги будет это дело. Претоже ми випадал вчера телефон с вредска. А поужал, разбился дисплей. No. Obrzdené máme, môžeme vyradiť. No, tu je zastávka. Majak, je tam je zastávka. Odchádzame z Margetian. Mám vypnuté tie prídavné zvuky, aby to zase v požitiach nespadlo. Mierne pokles FPS, ale tak sa prežiť dá. Tam to trať na brezno. A červenú skalu. Nie je ďaleko postavená. Takže ďaleko by sme po nej nedošli. No a v Košiciach si to budeme musieť dať ako k nás v Pišťu 2 kolaj 9. Som troška zachrypnutý. Ale to je detail. No. Máme len 90-ku. Mierne sa to laguje, ale tak sa dá prežiť. Toto máme tabu pred zastávkou, ktorá je zhruba 800 metrov. Radšej už stiahnem teraz výkon. Lebo už sa blížime k stanici Margetany zástavka. Áno, tuto za oblúkom je. Prebrzdíme dynamikou. Dáme nepretržitú. Ale neviem, by sme to dobre zdili. Ale to dobre zdíme, pohode. Vyskúšame, či sa dajú dvere otvoriť, len si musím nájsť papierik. A tu je. Ctrl plus 9. Čakať, dáme si 3. Trela plus 9. Tak toto nemá animáciu dverí. Trela plus 9, ani trela plus 7 nejde. Neotvoria sa, nemá to animáciu dverí. Viem, že arm P-čko a 814 má. No,
満月を目指したほか。Ci mettiamo tre scure di verbo. Nachoduje zastávka Rulín. Tu je KV3 odstavená. Praga V3S. Malú chvíľu vôjdeme do Margetianského tunela. Tam bol piskáčik. Margetianský tunel. Nedarí sa mi v poslednej dobe vôbec. Neviem, čím to bude. Za chvíľu už budeme na stovke. Už ideme cez to. Ale dlhý je dobré. Návestidlo. Ešte to, aby tam nesvietilo zelená. Tunely by som veľmi ani rád zostal. Keď párkrát sa mi zostalo, že vlak zostal v tuneli. Ale v reálnom živote, nie v simulátore. Teraz to ani pípať nebude. Ešte jeden tunel. Prebrzdí. Brzdí. Neubrzdíme. Není šanca. Možno, i keď možno, hej. No, tam je tá zastávka Ružín.
Умри, железный. Так файне. Не, хранаем такой брызги, а можно покороче наделай. Некто сам недоволны. Они то, что делают, так принудил сон задаку. Злами. Оспали по таблетках. На аллергию 4 раз бери, малый, так. Вчера сам не дал так. Пойдет, несколько сам съесть не дал. Еще. Можно вечер сюда, потом. Обесело, вообще спал. Эй. Пардон, что сам съел. Ну, можно покрашивать дело, и нас тут две заставка мала логина. За хвилу пойдем по Ружинском ведутке. Пискачик. То был пискачик. Ружинский ведут. Baví ma to. Hrajka sa takto zase pravou. Pridáme, nepridáme výkon. Stiahneme ho skôr. Bude byť zastávka malá hodina. No zastávka skôr stanica. Dobre, je treba sťahovať. Ať je dobre. Ja lokomotívnu brzdu nepotrebujem. No na hornú stupňu sa ešte tiež dakedy prevezieme, ale nie s motorovou jednotkou, ale s lokomotívou, dieselovou. Brzdi, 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 brzdi. No tam máme stanicu budovu. Tento mini nástupište je asi pre takú motorovú jednotku. Čakáme, ak sa nám to odbrzdí. Sa ani nečudujem, že tu nestojá rýchliky, veď keď sú to také krátke nástupište, to by sa ani nezmestil rýchlik sem s 13 vagónmi. 4. 5 vagónov sa sem max zmestí.
5 pred nami, ešte troška medzierka, ale tak aj tak sa zmestí max 5 vagónov. No dobre, môžeme vyraziť. Nasleduje zastávka Veľká Lodina. Košice sme za chvíľku. Ideme asi z takto pohľadu. Keď nemám zapnuté tie pridané zvuky. Nechápem, aký zmysel to majú tieto výhybky. Za stanicou. To je tak nič nepočuť. Výkon dolu. Aby sme ubrzdili, síce ešte môžeme troška pridať. Stačí. Snaď ma tam bude dobre počuť. Ja neviem, kedy som domov včera prišiel, či bože včera. No včera som išiel vonku s kamarátmi a natiahlo sa to do rána. Neviem ani, kedy som domov prišiel. Ježiš, som stával na druhej. Aj. Čo nikdy nezvyknem tak dlho spať. Vždy ma to pri 10. po 11. Dneska zobudím sa, kúknem čas 13.52. No tuto máme veľkú hladinu. Bojím sa, že to neobrzdíme. Preto som zapojil aj dynamickú. Obrzdili sme. Lebo s mašinou sme troška prešvihli na vstupište. Značku koniec na vstupišťa. Ale s mašinou je to dovolené. Horšie by to bolo, kebyže s vagónom. Musím povedať, že sa už odbrzdilo. Slabo odbrzdilo. A to jedne vadí. Nasleduje zastávka Kisak. To sa už odbrzdilo normálne, dobre. Tieto tu zajazdy odbrzdilo. Kábel od Nokia. No, ja to vypíšte na vstup do sony nabíjačky. A nabíjačku tak, kde odložím. Ok,
keďže ju teraz potrebovať už nebudem. Keďže moja Xperia pošla. Čo už, no? Kebyže viem, čo stojí display, tak by som si vymenil dal display. Nie, už ani nevyreklamujú. Čo už, no? Káčik. Ďalší jadok. Tieto trate sú krásne na Slovensku a v Čechách. Plné mostov železničných tunelov. No, za chvíľu stanica Kisak. Neláguj sa. Nedávam ti na to dôvod. Tam bola asi teda na Prešov. A nie je to dlho. Letí. A toto je asi teda od Prešova. Tamto tá hore. Čo sa toto napája? No, musíme si pomôcť dynamitkou. Zabrzdíme si trochu lokomotívno. Zastavili sme sa Kisaku. Sedí.
Týždeň nie sme 7805, ale 7815. Liptovského Mikuláša do Košic, ktorý ďalej zastavuje v staniciach Trebejov, Kostolej nad Hornátom ťahanovce, Košice. Komotívnu. Možno ísť. Nasleduje zastávka Trebejov. Tu je dreva. Dobre, pantograf opäť netreba sťahovať, ja mu sa rozbiehať nejdem. Pikačik. O, jaký moc železničný. Zastávka Trebejov. Neviem už ani, kde sa dá táto hra zohnať. Viem, že niekde v Čechách sa ešte dá, a na Slovensku netuším. A v Čechách viem, že sa dá ešte zohnať. V obchode. SK z K9156616376. Až tam ja neviem, asi sú pod Bratislava. Ale čo by robila bratislavská mašina tu? Na osobáku. Lebo viem, že 163-ky nejezdia ani na rýchlikoch, ani na ECčkách. Z toho dôvodu, že im nepasuje napäťová sústava medzi
Duchovom a Bratislavu. Tam jazdia 36 jednotky a 350-ky. Medzi Košicami a Bratislavou. A vlastne bratislavské vagóny sa tam mohli dostať veľmi rýchlo. Najrýchly kus Bratislavy do Žiliny. Nasleduje zastávka Kostolany nad Hornádom. Fakt netuším, aké dlhé bude toto video. Lebo stopky mám iba na tom telefóne, kde mám displej puknutý. Čo mám v druhom telefóne snímku, tak... Tam stopky nie sú. Pozeral som. A keďže je to starý tlačítkový, tak... Nemá ani Android, ani Wi-Fi. A tak dajú sa stiahnuť tam aplikácie. Mám len cestu hier v tom telefóne, takže ja som nadmieru spokojný. A ešte ďalších 50, či koľko som mal inštalačiek. Viem, ako si mi sestra naformátovala takéto dávno pamäťovú kartu a vyzlo to všade. Dum-dum-dum-dum-dum-dum. Koľko že máme hodin? Po piatej. No. Nebyť. Ak sa to pozeráte ešte 15.9.2015, tak som to stihol vydať do polnoci. Ak nie, tak si to pozriete až nasledujúci deň a potom ešte ďalší deň, iný deň. Neviem, kto si ako kedy bude ono pozerať, či takto z jeho odberov, ktorý odoberania pridal dačo nové. Ja to čekujem každý deň. No, zbližujem sa do stanice Kostolany nad Hornádom. Yeah. Tak
si museli počuť aj vy ten plán s dvermi. Sranda, oni tu majú podchody robené, oné, ako v Čechách. Sranda. B-Impir, 160 RIT. Čiže je to RIT znamená, že je schopný medzinárodnej prepravy. Domová stanica Bratislava Nové Mesto. Vozňové depo Bratislava. ŽFR. No, tak to už je starý nádier, lebo už je to ZSK. Nie ŽFR. Už sú ZSK. B515620417482. B Impír SK ZSK 615620702154163 Domová stanica Bratislava. To sú rovnaké vagóny. Hej. Ono to má ešte aj interiér spravený, tak ako je to v skutočnosti. Fajne. Akurát, že nemajú Wi-Fi. V skutočnosti majú, ale tu moc to sa nemajú Wi-Fi. Ale bazelné sedačky ešte koženkové. No, môžeme ďalej. Nasleduje stanica Ťahanovce. Nie stanica, zastávka. Čo je vlastne posledná stanica pred Košicami. Stanica zase hovorím, keď to je zastávka. Keď to je železničná zastávka, nie stanica. A rozdiel medzi zastávkou železničnou a stanicou je veľký. Pretože železničná zastávka má jednu, max dve kolaje, pokiaľ je dvojkolajná trať. A železničná stanica ich má, poviem príklad, no niektoré má aj 30 kolají, že stanica. Niektorá stanica má aj 30 kolají. Hlavne tie veľké medzinárodné, ako je napríklad Bratislavská neviem koľko má. Košická tá ich tiež nemá toľko. Žilinská neviem. Taká Pražská. Pražská tá má 31 kolají, či koľko. Ak sa mýlim, tak ma prosím vás opravte. Ale má ich tak do tých 30 Pražská. Potom je ďalšia veľká, čo je tak... Teraz neviem, či Ostravská, alebo Bohumínska. Potom Berlínska, Hamburská. Veľa ich je proste takýchto staníc veľkých. Čo majú veľa kolejí. Na znosliači máme len 4 kolaje na stanici. Čo je z toho jedna manipulačná a tie zvyšné 3 úplne stačia. Jedna na nákladný vlak, na nákladné vlaky, keď občas to tu zostanú. A zvyšné 2 na vykrižovanie osobných. A zrýchlených. Vozvolenie je tiež dosť veľká stanica. Hlavná. O nákladnej ani nehovorím. Tá je dlhá, dobre.
Știi ce stea la ospitul meu? Trochę sobie przybrzmimy dynamicznie brzydą. Szkoda, że nie wiem na podobną próbę vlaku. To była prywa stałką. Ťahanovce. To už je mestská časť Košic. Nie chcę nam to odbrzdzi. No, można iść. Zachoduje stanica Košice. Košice to už iba, to už si kúsok. A to máme výstrahu na 120. Nejdeme sa vám rozbiehať, lebo tam bude potom 50-ka. Dámy a páni, o malú chvíľu zastavíme dnešnej cieľovej stanici Košice.
Ďakujeme, že ste využili služieb železničnej spoločnosti Slovensko. Lúčime sa s vami a prajeme vám pekný deň. Tam bude 40. Hodiť si správnu výhybku hlavne k druhému nástupišťu. Snáď to nepadne. No tak sme prišli na prvé, no bože. To už je jedno. Pýtne svetlá. Pianeme pantograf. Ako to bolo? Stanica Košice. Osobný vlak 7815 zo smeru Poprad Tatry, Spišské Tomášovce, Spišská Nová Ves, Margetany a Kisak. Prišiel k nástupišťu 1, kolaj 11, sami vidí. Vlak. To ja skončím. Prosím, vystúpte. To bolo také bystro, ale neviem o tom. Tice a vnúze z bány. Kde to bolo? Či to bolo F9? Thank you.
tanto grafico che mi esce fuori. Guarda che mi si aspettava. Ho preso di me. Però che mi si sti posti. No, no, sto piacendo, come se mi dicevate di no. Allora, con lei di no. No. No, dimmi, no, quanto però, aspetta, ma... Mi esce un brusio di camuffin. Il prossimo è messo a 5. Se mai una cosa è 18. Thank you.
No. Takže, toto by bolo pre dnešný diel všetko. Ak sa videjko páčilo, nezabudnite zanechať like. A ja sa budem na vás tešiť u ďalšieho videjka.